OK, takže čaute ľudia, ja som Tarko a vítam vás v nového videa. Tentokrát je to z Brawl Stars, tretí diel, konečne ste sa toho dočkali. A dajte like a odber. Je to taká hra ako predtým tie ďalšie dva diely, ktoré som predtým videl. Takže dajte like a odber, ak sa vám video bude páčiť, napíšte niečo do komentárov a poďme na to. OK ľudia, sme tunak. Ideme sem po box, ale najprv musím... Aha, tu je ten s tými zbraňami, nesmie do nás streliť. Aha, ľudia, on si našimol. Za chvíľku sa tam robí zóna, takže budem musieť ho zabiť, ale kde je? Tu je ľudia. Nie ľudia, mňa to zabíja. Ľudia, ideme po ňom. Čo ľudia, ako to rozbil? No jasné, veď tu sú dvaja. A to čo hádže za blbosti? No jasné. OK, ľudia, bijú sa tam, takže nedám to. Alebo, nie, no tak, ideme ľudia po ňom. Si robíte srandu ľudia. Nemyslíte snať vážne. No jasné ľudia, som znova zomrel ľudia, takže to neviem, no čo ako. Ježišmaria, no ale tak nebolo to zase najhoršie. Dobre ľudia, takže sme tu a ideme rovno proti proste Capkovi. Musíme zničiť box, ale jasné ľudia, veď oni ma zabijú, veď tu ich je milión, no jasné. Jasné ľudia, no poďme. Halo, Brawl Stars. Nie ľudia, oni ma vyzabijajú, poďme ľudia, preč, rýchlo. Nie, kde to idem? Ľudia, pre Boha. No, nedám tam tú lutinu ľudia, dám ho tam, okej. Ideme ľudia, máme speed, fajný. Nie, veď ale oni idú na mňa dvaja, ale čo sú spolu? No jasné ľudia, jasné, že prehrám, keď sú spolu. To nie sú duo, ale sola, minus pohárik, no jasné. No okej ľudia, sme tu znova. No jasné, veď ale ja som aký, ľudia. Veď jasné ľudia. No jasné, že prehrám. Ja som tam sám na všetkých. OK ľudia, máme tu start dropy, poďme ľudia. Rare, OK, rare. Jasné, ľudia. Škoda, no jasné, 50 coinov, s tým si môžeme akorát tak, viete čo. No ľudia, ideme. OK, je tu El Primo, ja, Nita. A som zvedavý, že ideme po ňu, aby prehrala. OK, Nita niekoho zabila, som prekvapený. A ideme, rovno, nehovorím, a tu je. OK, ľudia, musíme ju dostať, musíme ju dolapiť a pozrite sa, ako ju zvládne. Pozrite ľudia, ľudia. No super, je mŕtva, ľudia. Ideme, zabijeme. Ľudia, tak mňa mňa zabil ten Brumbál, no jasné. OK, ľudia, sme v ďalšej hre, to je nenormálne, že ma zabila Nita, ale teraz hráme ďalšiu hru. Jasné, že raz strieľa a určite ma zabije, ako vždycky. No, jasné. Veď zdrhajme, ľudia, poďme, veď ma zatentuje. OK, čo sa schováva, že ťa tam vidím. Musím sa dohealovať, dohealujem sa. Tak ľudia, a do útoku ideme. Jasné, zase strieľa, zase sa bráni. OK, ľudia, ideme ho zabiť. Kde je? Dáme tu na glutinu, fajnovú a ďalej, kde sa schovávajú, no jasné, ona ide medzi ľudí a tam ma všetci akurát tak zabijú. OK, ľudia, už tu fajtím idem. Ľudia, nie, veď on ma zabí. Dobre, ľudia, fajnovo, ideme tunak. OK, tak po ňom nejdem, on je ako veľký. Tunak je ten týpek, tá lotéria, či jak sa volá. OK, ľudia, ideme zabiť tú lotériu. A musíme ju... Veď ale jasné, zase sú dvaja. Jasné, že to prehrám potom. Ľudia, ale... Ježiš, ale tá lotéria je silná. OK, ľudia, ideme zabiť lotériu, dáme lutinu fajnú a zabijeme ho, poďme. Ľudia, ja som skoro vybojoval. Kde ide a teraz ho týpek jasne zabije. No jasné, ľudia, no jasné. No tak to si s tebou podám, kamaráde Fajka. Dobre ľudia, ideme to po... Veď ľudia, jasné, zase ľudia, no jasné, čo mám robiť? OK ľudia, sú tu traja Edgarovia, počujte mňa, a ideme po tomto jednému Chumájovi, ideme ľudia,
No ľudia, to je chumaj. Ideme po ňom a... ľudia, to sú 3 boxy. Nie, veď ale jasné, veď ale koľko ich je tam. Kde idem? To čo robím? Veď jasné, ľudia. Veď ale kde je? Ľudia, to čo robím? Veď... Poďme preč, rýchlo. Ľudia, rýchlo odísť. To čo robím? Veď ľudia, to... Dobre, dobijeme ho? Že by boli žreby, ideme ľudia. OK, ľudia, ten lapaj sa tam fajtuje, OK. Tohto by sme mohli zabiť, ľudia, Veď ale bože, ľudia, veď to čo je? Jasné. OK, ľudia, minulú hru nebudem vôbec komentovať, lebo to bolo hrozné niečo. Ale už máme rovno 3 boxy, rovno pri mne, takže aspoň máme nejakú výhodu. Zničíme ich fajne a pôjdeme... A tu už je jeden. A veď ale jasné, ľudia, veď to koľko ich je tu? Ľudia, zase prehrám, no jasné. Dúfam, že neprehrám. A to je zase lotéria. Musím ísť po lotérii. Vyzerá ako lotéria nejaká, dobre, OK. Ľudia, OK, je dole ľudia, je dám. Ideme po El Primovi, že by sme ho dali? Ľudia, že by sme ho dali? Ľudia, ja si po ňom pôjdem. OK, ľudia, nemôžem ísť po ňom, lebo tam sa fajtia, ale teraz môžem ísť po ňom, ľudia. Idem po ňom, ľudia. Musím ho dokonať, aby... Dobre, ľudia, to koľko som ubral, poďme, možno ho dáme, ľudia. Ľudia, ideme na ňo, ľudia, ideme na ňo. No, ale kde sa zutiekol? Vidia ľudia, on mi dal lutinu a ja jemu. Ľudia, má málo hápek, mohli by sme ho teraz dať. To by som sa nehneval. OK, ľudia, som to dohral, lebo ja už nemám na toto nervy. Inak mám 387 pohárikov, čo je za mňa super na to, že som totálny noob ešte. Ale to vôbec ľudia nevadí. Ja si myslím, že vám to nevadí. A zatiaľ, môžete dať odber, like, pokiaľ sa vám video páčilo. Zatiaľ sa majte a čaute.